Hoci u Džemi boli extázy a vytrženia vždy tiché, pokojné a dôstojné, niekedy sa pri vytržení môže stať, že telo akoby nasledovalo dušu, ktorá vzlietne k svojmu Bohu a ostane sa vznášať, akoby vysieť vo vzduchu. Džianiniovci mali v jedálni veľmi vzácný kríž, ktorý si veľmi uctievali. Aj Džemu bolo často vidieť, že tam chodievala. Keď tam bola sama, klakla si alebo stála pred týmto krížom a uprene sa nadívala. Ale keď cítila, že jej srdce je pohnuté pohľadom, bála sa, že upadne do extázy a niekto by ju takto mohol vidieť a preto láskyplne poboskala spodok kríža a ponáhlala sa preč ale občas sa jej stalo, že nestihla v včas. Raz chcela poboskať Ježišov Svetý bok, lenže kríž bol privysoko a kým premýšľala, ako sa tam dostať, uchvátilo ju vytrženie, vzniesla sa hore a ocitla sa v pánovom objatí. Nevieme, ako často alebo koľkokrát sa to stalo. Otec Germano sa totiž priznáva, že nemal odvahu sa aj na to vypitovať. Vraz septembri 1901 pripravovala obed a mala spústu času. Bola sama a pobehovala okolo tohto vzácneho kríža, ako motýl okolo kvetinky. Čím viac sa naňho dívala, tým viac bylo jej srdce a chcela ho objať. Zvolala, o Ježiš, chcem prísť k tebe, som smedná po tvojej životodárnej krvi. Na to sa Ježišovo telo na kríži premenilo na živé, sňal svoju pravú ruku z kríža a privolal ju, aby prišla bližšie. V tom sa džema vzniesla akoby na oblaku, Ježiš si ju pritisol na svoj bok a ona ho objala, tak mohla dúškami lásky z jeho najsvetejšieho srdca uhasiť svoj smet.